Volám sa Martin Kotlár, som na vozíku a rád by som bol, keby som bol ako moji kamaráti chodiť bez vozíka. Volám sa Monika Červenáková a pracujem v lokalite Dobšina. V rámci našej práce navštevujeme aj rodinu, kde sa nachádza 10-ročný Martinko, ktorý je odkázaný na invalidný vozík. Jeho život je veľmi ťažký a obmedzujúci. Martinko sa nemôže hrať ako bežné deti a ťažko sa mu chodí aj do školy. Je to veľmi dosť ťažké, lebo by som bola rada, že chodí. Musím tak sa starať o neho ďalej. Teraz som rada, že spravili to dvíhacie zariadenie, aspoň to, že sa nemusím trápiť toľko. Tak sme mu spolu s terénnymi sociálnymi pracovničkami pomohli vybaviť zdvíhacie zariadenie, ktoré Martinkovi a jeho mame uľahčuje život, a to tým spôsobom, že mamička dokáže ľahšie premiesniť Martinka z invalidného vozíka na posteľ a z postele na invalidný vozík.